Keď sa hovorí o parašutistoch, ktorí boli počas druhej svetovej vojny vysadení na území bývalého Československa, vnímame ich ako statočných, odvážnych mužov, vojakov či hrdinov. Jedným z nich bol napríklad aj Jozef Gabčík. Ale aj medzi nimi sa našli takí, ktorých meno sa potom považovalo za akési synonymum zrady. Dnes sa budeme rozprávať o Williamovi Garrickovi. Mojím hosťom je historik z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied Martin Poš, ktorý pôsobí aj v dokumentačnom stredisku holokaustu. Martin, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Toto je 24 podcast, moje meno je Veronika Homolová-Tótová. Začneme, čo sa týka Garricka, v podstate asi tým, kto to vlastne bol, kde sa narodil. On sa narodil v Slovenskom Mederí, čo je vlastne dnes Palahrikovo, a ako povedať, kto bol? Bol to človek, ktorý sa narodil v roku 1920, to znamená v roku, keď vypukla druhá svetová vojna, mal len 19 rokov a bol popravený po rozhodnutí mimožiadneho ľudového súdu v roku 1947, teda ako 27-ročný, s tým, že medzi tým stihol prejsť polku Európy, vrátiť sa späť so skokom padákom na slepo, zažiť to, že vinou navigačnej chyby nebol vyhodený v inom kraji, ale v inom štáte de facto v tom období. Zažil rozpad svojej operačnej skupiny a zažil hlavne odmietnutie zradou domáceho obyvateľstva, keď sa pokúšal nadviazať spojenie s československým odbojom, čo ho zlomilo, a prihlásil sa nie na gestape ako ďalší, ktorý ako naozaj že Garrick by nemal byť synonymom zrady. Zlyhania áno, zrady nie, ale synonymom zrady je Karol Čurda. Aha. A na rozdiel od Čurdu sa neprihlásil Garrick na gestape, ale na protektorátnej polícii. Bol to jednoduchý, dá sa povedať, naozaj ešte chlapec ako 19-ročný, keď akože vypukla druhá svetová vojna. Takže on vlastne ani nemal nič spoločné s armádou predtým. Nie, ešte on ani neabsolvoval prezenčnú vojenskú službu. Išlo naozaj o chlapca, ktorý pôsobil ako čašník v kaviarni Luxor, vlastne v nedalekom námestia SMP. Takže išlo naozaj veľmi jednoduchého chlapca, ktorý napríklad nikdy nebol v Prahe. Teda v mieste, kde mal akože, oni teda výsadok z ich hlavnou činnosťou, okrem teda prinesenia veľkej sumy hotovosti pre potreby domáceho odboja, bolo pôsobenie na Južnej Morave. Tiež priestor, ktorý Garrick vôbec nepoznal. To je vlastne, už sme sa tu raz rozprávali o nejakých limitoch plánovania a výberu agentov. Ten limit plánovania je fascinujúce vidieť na operácii Zink. Jednak, čo sa týka prípravy tých krycích mien, prípravy materiálov, ktoré mali pomôcť ako prežiť vojakom, aj prípravy toho, kto koho nasadia do operačného priestoru. Lebo dali tam človeka, ktorý ten operačný priestor vôbec nepoznal. Mm-hmm. To je veľmi, veľmi len také jednoduché zhrnutie, lebo pri ňom nie je taký veľký hrdinský príbeh, ako je pri Gabčíkovi s porušením zásobníkov bojových plynov a podobne. Ako išlo naozaj o chlapa, ktorý, alebo chlapca, ktorý, ja si dovolím povedať, že mal nejakú romantickú predstavu o odboji. Ako sa vôbec teda z územia bývalého Československa, teda z územia protektorátu, respektíve v jeho rodná dedina, vtedy prípadla už po viedenskej arbitráži vlastne Maďarsku, ako sa vôbec dostal do tej zahraničnej Československej? On išiel južnou cestou, podarilo sa mu vlastne, to je známa južná a severná cesta, južná ide cez juhu Európy, by som povedal, cez Maďarsko, by štáty bývalé Jugoslávie, až dostal sa do Francúzska, kde on už vstupuje vlastne do Československej zahraničnej armády. On neabsolvuje ten pobyt ako Garrick, ako Gabčík a Kubiš vo francúzskej cudzineckej legii. Do bojov vo Francúzsku on ale nezasiahne. Uh-huh. Je vlastne v jednotkách, ktorá ako nezasiahne do aktívnych bojov, ale tiež odchádza do Veľkej Británie. To znamená, ja sa vždy snažím zdôrazniť to, keď sa rozprávame o napríklad Garrickovi, teda pre mnohých je vlastne on tiež stále, alebo bol dlhé roky synonymom zrady. Ono sa to v posledných rokoch do veľkej miery, a ja som za to veľmi rád, sa to posunulo, že trošku rozlišujeme medzi tými osobnými príbehmi. Dúfam, že nám vyjde aj čas na to, aby sme sa porozprávali o tom, čo je rozdiel medzi Garrickom a Čurdom. Ale práve tu je vidieť na tom, že to nebol človek, na ktorého by spadal mobilizačný rozkaz. On dobrovoľne odišiel do exilu a dobrovoľne pokračoval z Francúzska do Veľkej Británie. On nemusel. Ako do Veľkej Británie odchádzali dobrovoľníci. Mm-hmm. Takže tam je naozaj to odhodlanie
a zároveň sa dobrovoľne prihlásila do tej operácie. Absolvoval ten výcvik, ktorý nebol ľahký výcvik. Máme tam aj niekoľko úmrtí pri tých výcvikoch. Takže naozaj tam si netreba predstaviť, že to bola nejaká prechádzka v Čomli parku, ale naozaj išlo tvrdý výcvik a mal bohužiaľ tou tragédiou výsadku Zing. A to nie je len tragédia Williama Gerika, ale je to aj tragédia Arnošta Mikša a Oldžicha Pechala. Je to, že naozaj tá operácia zlyhala skôr, ako vlastne mohla začať. Keď sa ešte vrátime teda k jeho výcviku v Británii, týchto mužov určených na ten špeciálny výcvik, ktorí sa potom mali teda zúčastniť tých špeciálnych operácií vo vlasti, vyberal major Karel Paleček. Aké boli jeho kritériá na to, aby teda vôbec niekoho oslovil, či by teda chcel byť? Ten človek musel do istej miery vystupovať z radu. Priznám sa, že nie som si istý, že pri Gabčíkovi je úplne jasné, ako čím vystúpil z radu. Je to vlastne to, čo sme sa už rozprávali o Čomli parku a teda tom, ako Gabčík pristupoval. Pri Gerikovi som si úplne nie istý, že čím tak ako vystúpil z radu zároveň, ale on bol taký, na ňo spomínali aj jeho spolubojovníci, ktorí prežili. Napríklad Jaroslav Klemeš, vlastne nedávno zosnulý posledný parašutista, ktorý bol členom výsadku Platinum Pewter, tak on bol taký živý, on bol taký, no, ako taký vtipálek, by som to tak povedal, že robil rád takú neplechu. Oni sa tak pamätali, takého živého, proste bol dobrý kamarát. Akože neviem, či toto by stačilo Palečkovi, to bohužiaľ to je to, že vlastne po februári 48 sa tu mnoho tém nedalo skúmať, respektíve boli zavalené nánosom, obrovským nánosom propagandy a chýba nám do veľkej miery, aj keď Zdeněk Jelínek spravil perfektnú prácu, historik Zdeněk Jelínek, v tom, že nahrával v 70. 80. rokoch ľudí, ktorí pôsobili v zahraničnej armáde, takže niečo sa nám zachovalo, ale v porovnaní so západnými krajinami máme strašne málo rozhovorov s týmito ľuďmi. Napríklad s Karlom Palečkom, taký ten primárny dokument, ktorý je ten, ktorý vznikol pri jeho vypočúvaní na EŠTB v 50. rokoch, ktoré samozrejme treba brať s veľkou rezervou, lebo je to už pod tlakom doby a hrozbou mučenia. Z Gerikových vlastne vojenských spisov vieme, že pôsobil ako telegrafista vo Veľkej Británii. Aké bolo jeho zaradenie vlastne v tej skupine, potom už, ktorá bola teda určená na výsadok? No práve on mal vlastne mať na starosti vysielačku s tým, že ja už som spomenul to vlastne, že sa prihlásil na tej protektorátnej polícii a toto je presne to, čo ho oddeluje. Jedna z vecí, čo ho oddeluje od Karla Čurdy, je to, že on nevydal takzvaný operačný materiál. Operačný materiál gestapo získalo, lebo vlastne oni ich vysadili vinou navigačnej chyby pri Kbeloch na Slovensku, namiesto Južnej Moravy vlastne skončili na Záhorí. Ale nevydal operačný kľúč, teda ten kľúč, ktorým by sa malo vysielať a mohla sa vytvoriť protihra. Na tomto on nikdy neparticipoval. Pritom máme rôzne radiové protihry z územia protektorátu, kedy pod hrozbou fyzického násilia alebo pod mučením prinútili alebo časť agentov alebo sa im podarilo získať kľúč a vysielali ako v ich zastúpení. A to sú zase iné osobné príbehy, ale Gerik toto nikdy neurobil. Ale on mal ma na starosti teda vysielačku a mal vysielať. Čo ale s ním nestalo kvôli tomu, že ten výsadok, ako som už spomenul, dopadol pri Kbeloch. Čiže mali byť vysadení na Južnej Morave, ale boli vysadení až na slovenskom území? Áno, je to, vieš, dobová technika aj letecká mala svoje limity a zrovna územie Strednej Európy pre letcov, napriek tomu, že 138. Perúď Royal Air Force bola naozaj, mala výborných letcov, ale jednoducho nebol to terén, ktorý všetci poznali. A veľmi ľahko sa mohlo stať, že si pomýlili napríklad hory, rieky. Stávalo sa to. Jednoducho bol to faktor, áno, ktorý... Áno, aj Gabčík a Kubiš boli vysadení nesprávne, áno. Len Gabčík a Kubiš mali to šťastie, že nemuseli prechádzať cez hranicu, neocitli sa v priestore tzv. Ochrannej zóny, shoot zóny, kde sa nachádzali vlastne aj nemecké oddiely. Ten vlastne z toho všetkého toho priestoru, kam mohli oni dopadnúť, tak ako keby dopadli fakt, do toho najhoršieho možného. A pri prechode cez hranice, oni sa rozdelili, Arnošt Mikš s Williamom Gerikom prechádzali spolu, Oldžich Pechal prechádzal o samote. Mikšovi s Gerikom sa podarilo prejsť, oni sa potom ale, ešte prejdem k Pechalovi, no Pechal sa ale cez hranicu musel prestrieľať. Jedného nemeckého četníka zabil na mieste, druhého, ak sa nemýlim, poranil. S tým, že napriek tomu, že sa mu podarilo
utiesť, tak mu pri prestrelke vypadla legitimácia, falošná legitimácia, ktorá ale bola veľmi primitívne pripravená. Naozaj, plus ešte mal tú smolu, že jeho fotku spoznal spolubojovník z obdobia prezenčnej vojenskej služby a teda okamžite gesta povedelo, že jedná sa o Oldřicha Pechala, ktorý vlastne sa vrátil z Veľkej Británie a jeho dom bol sledovaný. Pechalov príbeh je ukážkou osobného hrdinstva. Naozaj tam Pechal bol zatknutý gestapom, nechcem veľmi zachádzať do detailov, ale bol na ňu nasadený konfident, ktorý sa predstavoval ako predstaviteľ domáceho odboja. Pechal mu uveril. Skončilo to tak, že Pechal bol zatknutý s tým, že niekoľko gestapákov ho muselo vyslovne fyzicky zdolať, lebo keď mu nasadili puta, tak to je jeden fascinujúci príbeh československého odboja. On tie železné puta roztrhol. Akože, naozaj to bol veľký, silný chlap, ktorý akože odmietol spolupracovať s gestapom napriek obrovskému mučeniu. Dlho sa tardovalo, že on nevypovedal. On vypovedal, ale ja som čítal ten zápis a je to naozaj ako veľmi základné údaje. Naozaj gestapo neposkytol, že nič. On vypovedal základné údaje napriek tomu, že vlastne bola vyvraždená jeho rodina. Pechal končí svoj životný príbeh v koncentračnom tábore Mauthausen, kde je zlikvidovaný ešte schválne potupnou smrťou tým, že ho vlastne obesia. Ani mu neposkytnú tú vojenskú smrť, by ho vlastne zastrelili, ale obesia ho v koncentračnom tábore Mauthausen. Arnoš Mikš s Williamom Gerikom. Samozrejme, ja som teraz trošku išiel tak do budúcnosti, vrátim sa teda k tomu prechodu hraníc. Arnoš Mikš s Williamom Gerikom prejdú hranice, stretnú sa s Pechalom. Rok 1942, aby sme si... Áno, rok 1942, prepáč. A Pechal pri tom, jak si uvedomuje, ako vlastne, že je rodina je sledovaná, im obidvom oznámi, že teda skupina sa rozpadla, vlastne misia sa nedá uskutočniť. Len problém nastáva ten, že Arnoš Mikš predsa má nejaké kontakty v Čechách, ale William Gerik nepozná nikoho. On je mladý muž, mladý chlapec z južného Slovenska, ktorý v Prahe, ako som to spomenul, v Prahe nikdy nebol, poznal Bratislavu, ale ako v tento operačný priestor mu nič nehovoril. Mal však ale niekoľko adries, na ktoré sa mohol obrátiť s tým, že sa dohodli, že s Mikšom sa stretnú, lenže oni sa nestretli už. Arnoš Mikš zomiera pri prestrelke s četníkmi, ktorí strážia zo skokové miesto výsadku bivuak a bioskop. On je postrelený pri tej prestrelke a predtým, ako by sa dostal do rúk nemeckých bezpečnostných orgánov, tak radšej spácha samovraždu v lese pri Kšiokláte. Takže, ale Gerik sa obratí na viacero adries, de facto na dve teda. Pri obidvoch je odmietnutý s tým, že on ešte spraví taký zúfalý krok. On má strašne veľa peňazí, ktoré ale sú neplatné, alebo niečo neplatné. Nemá ich ako použiť, lebo bol lístkový systém. Bol lístkový systém a on nemá tie lístky. Takže keď to veľmi preženiem, tak je vysadený ako agent s obrovskou rezervou peňazí, ale de facto... Ale je hladný, smedný. Je hladný, smedný. Nemôže sa nikde ubytovať. Áno, presne. Akože nemá pokryté tie základné potreby. To je to, čo sme sa rozprávali minule o tom, že toto mal antropoid obrovské šťastie, že presne tieto základné potreby im umožnila tá podpora domáceho odboja. Gerik toto šťastie nemá. On spraví ešte jeden taký zúfalý krok, že keď ide stať ostrihať a práve vlastne akože ten holič má nejaké akože protirežimné poznámky, tak on akože skúsi ešte tento pokus, ale... Považuje ho za konfidenta. Považuje za nejakú provokáciu. Je to úplne pochopiteľné. Naozaj je to obdobie, kedy už je pri moci Reinhard Heydrich, už prebehlo prvé stanné právo, generál Eliáš je odsúdený na trest smrti, aj keď ešte nie je to vykonané. Naozaj tá obava a ten strach je pochopiteľný, lenže zároveň to náraža na to, akým spôsobom fungovali aj československí spravodajci vo Veľkej Británii, lebo tam pred súdom, pred mimožiadnym ľudovým súdom v Prahe v roku 47 Gerik presne toto spomína, že oni vlastne im bolo prezentované, že Česi to sú takí tí teraz nedám zľaviť citáciu, ale vyslovene tam zaznie zborovští hrdinové. Uh-huh. Ako teda naozaj hrdinové od tej bitky pri Zborove z prvej svetovej vojny. Že im určite pomôžu. Že na koho sa obrátia, tým pomôže. No a toto bola propaganda. To nebola realita.
to je ako... Je vôbec zaujímavé, že tomu ten Gerig veril. Len naozaj... Tak možno tým, že mal sám takú romantickú predstavu o tom, ako presne pomôže Československo, ako chce za neho bojovať, čo je samozrejme veľmi chválihodné za tú slobodu a demokraciu, tak dúfala a myslel si, že teda aj ostatní to tak vnímajú. Áno, len tá realita je úplne pochopiteľná. Väčšina obyvateľstva ti vždy budú tvoriť bystandery, teda tí, ktorí sa jednoducho snažia prežiť, máš istú sumu kolaborantov, máš istú sumu odbojárov, ale majorita obyvateľstva je tvorená ľuďmi, ktorí čakajú na koniec vojny. Nechcú sa do ničoho zapojiť. Chcú si žiť svoj život a nezapájať sa do týchto aktivít. Naozaj bezvýchodiskovej situácii, minimálne z Gerikovho pohľadu, ako teda mal jedno východisko, ale teda dovolím spôsobiť, že nikto nemohol od neho očakávať po tom, že ho odmietlo vlastne domáce obyvateľstvo, tak mal dve možnosti. Buď sa prihlásiť, alebo spáchať samovraždu. On volil tú možnosť prihlásiť sa na protektorátnej polícii s tým, že on to potom aj spätne prezentoval, že on stále dúfal do istej miery to, že prihlási sa na protektorátnej polícii a tam sa mu podarí možno nejakým zázrakom nakontaktovať na nejakého policajta, ktorý pôsobí aj v domácom odboji. Alebo že ho vráti vlastne ako občana Maďarska vtedy už. Áno, keďže... áno, to boli veľmi nereálne predstavy, lebo jednoducho, aj keď samozrejme odboj mal svojich ľudí v bezpečnostných zložkách, ale aj tí sa museli chrániť. On nemohol proste jednoducho, príde mu tam človek, ktorý povie, že priletel z Veľkej Británie a bol tu akož vysadený ako agent. A nepodarilo sa mu uchytiť. Tak teraz akože, kam by ho choval? Samozrejme, akože takisto ako mal domáci odboj svojich ľudí v bezpečnostných zložkách, tak tam malo aj nacistické Nemecko a gestapo akože svojich ľudí a okamžite by ten človek, ktorý by mu aj chcel pomôcť, by bol odhalený. Takže táto jeho idea bola veľmi idealistická, veľmi rozprávková, by som povedal. Čiže vlastne čestníci ho predali gestapu? Oni, vlastne Oskar Fleischer, komisár pražského gestapa, prišiel na túto protektorátnu políciu a zobral Williama Gericka do Pečkova paláca. S tým, že William Gerick vypovedal, čo je veľmi dôležité, naozaj neprezradil všetko, ale aj to, čo prezradil, spôsobilo veľké problémy agentom, ktorý bol neskôršie chytený. Súvisilo to s tým, že gestapo veľmi dobre vedelo využiť aj tie útržkovité informácie, ktoré im Gerick dal. Jednoducho zrazu vedeli, že sú nejaká farma Kamuzdarach, zrazu nejaký priestor na severe Škótska, kde prebieha výcvik. A oni samozrejme, keď potom komunikovali s ďalšími agentami, tak oni využili tie útržkovité informácie na to, že sa tvrdili, že všetko vedia. Všetko vieme. Prečo chcete trpieť tým mučením, keď my aj tak všetko vieme? Však nám to len potvrďte. Povedzte, kto... Ako naozaj oni veľmi... Lebo my si gestapo často predstavujeme len ako keby takú tú brutálnu silu, to hnusné fyzické mučenie. To skôr bola aj v tebe v 50. rokoch, by som povedal, aj keď na to by sú odborníci viacerí kolegovia. Anna Malinová by úplne nesúhlasila. Samozrejme, ale skôr myslím, že... Ja nechcem teraz hovoriť, že oni nevyužívali brutálnu silu. Skôr mi ide o to, že oni vedeli veľmi dobre spraviť taký ten vražedný koktail tej brutálnej sily a psychického nátlaku. Zatiaľ, čo tí napríklad, ktorí mučili potom Karla Palečka alebo odbojárov, alebo ľudí, ktorí boli v protikomunistickom odboji, tak často naozaj išlo veľmi jednoduchých ľudí, ktorí sa vyžívali. To boli naozaj takí masochisti. Tí boli aj v gestape, ale mali tam aj ľudí, ktorí sústredili na tú psychickú formu vojny alebo vydierania. A toto veľmi dobre oni využili na základe Gerickových informácií. Napríklad aj potom voči Karlovi Čurdovi. K Čurdovi sa ešte dostaneme. Ako vlastne pokračoval teda život Gericka už ako človeka, ktorého má gestapo? Jedna z prvých akcií, na ktorú oni použili, bola identifikácia tiel agentov v teda pred kostolom svätého Cyrila Metodia v Reslovej ulici. Ale na rozdiel Čurdu, oni ho vysiedli na niekoľko operácií, ale nikdy sa nestal nejaký veľmi aktívny konfident. On skôr vyslovene pôsobil tak veľmi nápadne, aby ich varoval, tých ľudí, aby pôsobil čo najnápadnejšie. Dokonca sa mu podarilo pri doktorovi Bidžovskom spraviť to, že pôsobil tak nápadne, že samotný doktor ho išiel nahlásiť na, myslím, lokálnu četnickú stanicu, že bol za ním teda nejaký provokatér, nejaký agent. Takže on sa naozaj snažil akože veľmi ako varovať tých ľudí, čo potom aj do istej miery uznal aj ten mimožiadny ľudový súd, ale napriek tomu ho to nezachránilo. Čo je však zaujímavé, že on tak pôsobil nápadne, že aj samotné gestapo si niečo uvedomilo.
a niekoľko mesiacov po jeho prihlásení za ním vyslali vlastne konfidenta. Pravdepodobne to bol jeden z najúspešnejších konfidentov gestapa, teda Jaroslav Nachtmann, ktorému sa podarilo vytvoriť dojem, že je predstaviteľ domáceho odboja. Ako on je to trošku komplikovaný príbeh, je tam aj trošku viac postav, ale nechcem teraz zachádzať do detailov. Ale skončí to tak, že Gerik si myslí, že sa mu podarí nakontaktovať na domáci odboj, ale nakoniec skončí vo väznici na Pankrácii, následne v malej pevnosti v Terezíne a konca vojny sa dožije v koncentračnom tábore Dachau. Teda úplne, naozaj úplne odlišný príbeh, ako má Karol Čurda, s tým, že aj v koncentračnom tábore Dachau sa nakontaktuje na predstaviteľov táborového odboja, pomôže im vytvoriť radiovysielačkom. Naozaj bol veľmi šikovný, on akože aj keď vlastne tých pár mesiacov, keď bol na slobode, tak akože sa snažil tak akože amatérsky si vytvoriť dokonca vysielačku. Mm-hmm. To spomína pred tým mimožiadnym ľudovým soudem. Otázne, do akej miery by sa to naozaj podarilo a samozrejme musíme byť trošku opatrní v tých spomienkach, že čo je realita, čo je fikcia. Tie výpovede po druhej vojne sú veľmi problematické a každý sa snaží zobraziť sa v čo najlepšom svetle. Určite. Ale zároveň ten príbeh nie je nepopierateľný, že naozaj je to úplne iný životný osud, ako má Karol Čurda, teda známy aj pod menom Jerhot, lebo on sa premenuje, zoberie si Ríšsku Nemku, ak sa nemýlim. Takže spolu syna. V podstate teraz si to môžeme tak nejako troška porovnať. Zhrnúť to znamená, že hovorili sme o tom, že Gerik sa prihlásil nie na gestape, ale teda na protektorátnej polícii, kedy tak naivne troška dúfal, že by ho mohli len ako keby vykázať z Čiech a vrátiť povedzme do toho Maďarska, keďže jeho rodná obec vtedy patrila Maďarsku. Karol Čurdov osud je vlastne taký, že on tiež pôsobil v Prahe najprv teda s ostatnými parašutistami a v čase atentátu odišiel k svojej matke vlastne do Novej alebo Starej Hlíny. Tam sa ukrýval a práve po tragédii Lidic a po všetkých tých hrozných popravách, ktoré zverejňovalo teda gestapo denne v novinách, aj sa čítali tie mená v rozhlase a po úpenlivom prosení jeho matky, ktorá sa bála aj o seba, aj o ostatné svoje deti, že to teda musí nejakým spôsobom zastaviť. On najprv napísal dopis, kde udal teda Gabčíka a Kubiša. A ten dopis ale zhodovkom si tiež protektorátna polícia teda odložila, neposlala ho gestapu a tak sa Čurda ešte vybral do Prahy, aby teda kontaktoval svojho veliteľa Adolfa Opálku. To sa mu nepodarilo a tiež vlastne po pár takýchto neúspešných pokusoch kontaktovať ten odboj a tých ostatných parašutistov sa jednoducho vybral, ale on teda na gestapo do Pečkovho paláca. Áno, veľmi si to zhrnula, podľa mňa super, lebo ja by som to zase veľmi obšírne obkecával, keď to môžem takto povedať, ale čo sa týka Čurdu, ja by som tam iba dodal ešte jednu vec, lebo aby to nevyznalo teraz, že ho chcem malovať čiernejšieho, ako bol, teda bol akože naozaj negatívnou postavou, ale on vlastne, keď vypovedal na tom gestape, tak sa pokúsil o samovraždu. Áno, on si nechal tú ampulku s jedom a nenašli mu ju. Nenašli mu ju, on sa pokúsil samovraždu, lebo si uvedomil, že jednoducho odtiaľ to už cesta späť nevedie a následne ho aj pomerne brutálne zbili za to, ale toto je podľa mňa ten zlomový moment. To, že sa mu nepodarí tá samovražda, to je ten moment, kedy proste zo zlyhania sa stáva zrada. Kde končí Karol Čurda agent a začína Karol Čurda Jerhot konfident gestapa. Lebo od tohto momentu on nielenže pomôže identifikovať agentov z Reslovej ulice, ale veľmi aktívne potom naozaj pôsobí proti svojim bývalým partnerom, proti svojim bývalým spolubojovníkom, spôsobí akože naozaj, lebo ten pomer, ako trošku som teraz sa zamotal, ale ten zákon v Československu po druhej svetovej vojne pomerne tvrdý, v tom, že pokiaľ človeku bol dokázaný, že spôsobil smrť, čo je len jedného československého občana, tak mal vysokú pravdepodobnosť trestu smrti. S tým, že u nás, hlavne v Čechách a na Morave, bol ten zákon tak nastavený, že tá poprava mala nasledovať do niekoľkých hodín. Preto vlastne, keď napríklad je výborná knižka od Benjamina Fromera Národní očista, kde sa on zaoberá práve týmto mimožiadnym ľudovým soudem a poukazuje tam na to, že koľko bolo trestov smrti a koľko bolo naozaj vykonaných rozsudkov a Československo v tomto porovnaní vystupuje ako veľmi prísne, že naozaj tie tresty smrti boli veľmi často vykonávané práve kvôli tomu, to, že vlastne do niekoľkých hodín. A u Gerika tam je veľmi problematické dokázať, či naozaj spôsobil smrť československého občana. U Čurdu to nebol najmenší problém. Ja by som ešte zdôraznil to, že oni obaja dostali po 5 miliónov korún
ako odmenu za odhalenie atentátnikov. To bola čisto propagandistická vec, čo sa týka Gerika, lebo on naozaj nemal tušenie o tom, že kde by sa oni mohli nachádzať. On nijak neprispel priamo k odhaleniu. On im poskytol tie informácie, vďaka ktorým vedeli oni akože trošku zatlačiť na čurdu, ale on nevedel nič o tom okruhu antropoidu. Takže, a ku koncu, keď vlastne skončila vojna, tak na jeho účte tam bolo vidieť, že tam bolo čerpané minimum peňazí. Dokonca myslím, že on nečerpal priamo nič. Tam vlastne on iba nejakú sumu poskytol nemeckému Červenému krížu pod nátlakom pražského gestapa. Ak sa neviem, tak to bol priamo Oskar Fleischer, ktorý ho k tomu dotlačil. Ale Čurda využíval, dokonca im museli dať limit. Mesačný limit bol 30 000 korún. To boli obrovské peniaze vtedy. A on si veselo tie peniaze užíval za zradu svojich spolubojovníkov. Mm. Plus tam aktívne pôsobil proti ďalším výsadkom Antimony, Bivouac, Bioscope. Takže naozaj tam aktívne participoval nie len proti domácemu odboju, ale aj proti svojim spolubojovníkom, ktorí prišli z Veľkej Británie. Ty si to vlastne tak pekne povedal už na začiatku, že áno, Čurda sa naozaj dá považovať už potom, ako sa teda rozhodol spolupracovať za to meno synonymum zrady, a pri Gerikovi je to naozaj skôr takéto zlyhanie, ktoré spôsobilo to, že mal naozaj strašnú smolu hneď na začiatku a nič z toho, čo malo byť, vlastne nevyšlo. U Gerika je veľmi zaujímavé aj to, že potom, ako bol oslobodený v tom koncentračnom tábore Dachau, tak on sa sám dobrovoľne prihlásil opäť a čakal, že ho teda nechajú vysvetliť, ako sa vôbec do tej situácie dostal. Áno, jeho dokonca, on spomína pred súdom, že ho aj odhovárali spolu, nie spolubojovníci, ale spoluväzni v koncentračnom tábore Dachau. Myslím, že menovite spomína amerických väzňov. Ale on chcel očistiť teda svoje meno. On chcel proste uviesť na pravú mieru to, čo sa dialo, čo ovplyvnilo ten neúspech. Ale ono to súvisí aj potom s tou povojnovou klímou v Československu, lebo tam naozaj bola veľká snaha o nejaké očistenie. Akože boli tam, alebo možno to poviem trošku inak, bolo tam veľa vyšpičkovaných emócií a práve Gerik sa spoliehal, lebo my už po tých dekádach si dovolím povedať, že vieme na ten príbeh pozerať pomerne chladnou hlavou, vieme pochopiť to, že čo to ovplyvnilo. Dovolím povedať, že to obdobie po druhej svetovej vojne je zásadne odlišné a český historik Jiří Plachý naozaj má tézu, s ktorou ja súhlasím, že práve to, že Gerik a Čurda sú daní spolu do jedného procesu. A to, že sú obaja odsúdení, súvisí aj s takou snahou trošku pošpiniť ten západný odboj. On ako prikladáva, ja to aj citujem v jednej svojej štúdii, tzv. Zajacov od Sokolova, teda vojakov, ktorí boli zajatí v bitke pri Sokolove na východnom fronte. Legendárna bitka československých vojenských dejín. Ale boli tam aj zajaci, ktorí potom akože boli využití nemeckou nacistickou propagandou v protektoráte Čechia Morava a oni neboli odsúdení na trest smrti. Jednoducho s tým, že my už vieme, čo nasleduje po februári 48, tam môžeme vidieť tie náznaky už sporov, alebo teda ten boj o tú pamäť rezistencie, by som povedal. A toto je môže byť aj znovu, prečo aj Gerik je odsúdený na trest smrti. Čo mu ale tiež nepomohlo, je to, že vlastne on bol opätovne väznený, teda on prišiel do Prahy, chcel očistiť svoje meno, dobrovoľne sa prihlásil generála Palečka, teda Karla Palečka v Dejvicích, kde vlastne on pôsobil vtedy a chcel vysvetliť svoju činnosť, bol zatknutý a opätovne bol uväznený vo väznici na Pankráci, v Pankrátskej väznici. Keď si zoberieme aj samotnú psychiku toho človeka, jednoducho on sa ocitol znovu na mieste, kde ho väznili nacisti. Odtiaľ išiel do pevnosti, do malej pevnosti Terezín a odtiaľ do Dachau. To urobí veľmi veľa s tou psychikou. Jemu sa podarilo odtiaľ utiecť, čo bol... To je neuveriteľné z Pankrácu utiecť teda. A to je presne to, na čo spomínajú potom akože tí jeho spolubojovníci, že on bol taký mrštný, on ako bol taký vynaliezavý a využil to, len svojím spôsobom si sám uškodil. On smeroval k Nepomuku, kde vlastne vtedy bola dislokovaná na časť Československej obrnenej brigády, teda vojaci, ktorí ho poznali z čias Veľkej Británie. A on chcel, aby sa za neho prihovorili vlastne. To je asi asi najlepšia hypotéza, lebo nevieme to nijak ako ináč dokázať. Len on si týmto spôsobom si dovolím povedať, skôr uškodil. Uh-huh. A veľmi to ovplyvnilo potom naozaj ten jeho osud a ten osud pred súdom. Zároveň
keď som študoval tie dokumenty z mimožiadneho lidového súdu v Prahe, tak tie výpovede Gerika a Čurdu, to sú neporovnateľné. Ako Gerik tam naozaj otvorene povie, že si ja niečo nepamätá. Ja si nemyslím, že to je taká tá schopnosť... Alibistická amnézia. Že to nie je amnézia podobná pre mnohých v povojnovom období, ale jednoducho naozaj si nespomínal na detaily. Zatiaľ, čo Čurda tam vlastne rozpráva veľmi otvorene tiež, ale mení výpovede. Mení výpovede, presne. Ako jednoducho je tam vidieť, že on sa tak snaží hrať s tým príbehom, aby sa sám čo seba najviac očistil. Je tam naozaj obrovský rozdiel v ich dvoch povahách, v tom postoji voči domácemu odboju, lebo sa treba zdôrazniť, Gerik nevedel, ako skončí to, že sa pokusí nadviazať na domáci odboj. To už bolo v období po druhom stanom práve, on takisto mohol byť popravený. A to si myslím, že je dôležité zvážiť, že jednoducho ten ich osud, to finálne v tom apríli 47 je rovnaké. Oboja sú obesení. Ale to, aká cesta ich tam viedla, je iná. Chápem. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám teda prišiel porozprávať o Williamovi Gerikovi. A som si istá, že si nájdeme čas ešte samostatne aj na Karla Čurdu alebo iných iné osobnosti z tohto obdobia, ktoré sú dôležité preto, aby sme pochopili toto obdobie. Ďakujem vám, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia a do počutia na budúce. Ďakujem za pozvanie.